Ahojte, erkári. Volám sa Veri Berekhaziová, som z Levoče a dnes by som vám rada predstavila jednu knihu aj ja. Volá sa Kauza Kristus a je od autora menom Lee Strobel. Ja som dostala odporúčanie na túto knihu od jedného kňaza, ktorý vedel, že potrebujem povzbudiť vo viere. A dlho som odkladala čítanie tejto knihy, ale keď som sa k nej dostala, tak som sa od nej nevedela odtrhnúť. Preto by som vám rada povedala, čím ma táto kniha tak veľmi zaujala. Hneď na začiatok to bol príbeh autora. Lee Strobel bol žurnalistom a bol ateista. Jeho manželka sa obrátila. Najprv sa vyľakal, že aké zmeny to prinesie do ich spoločného života, ale povedal si, že sa pokúsi na to pozrieť bez predsudkov. To ma privádza k druhému bodu, a teda, že autor pozýva čitateľa hneď v úvode k tomu, aby si po prečítaní tejto knihy vytvoril svoj vlastný úsudok, tak ako to spravil aj on po zozbieraní týchto argumentov. Celá táto kniha je vypracovaná v spolupráci s odborníkmi, či už z humanitných alebo prírodných vied, takže je pre mňa takým dôkazom, že veda a viera sa vzájomne doplňajú. A nech vás slovo veda nevyľaká. Táto kniha je písaná takým zrozumiteľným a ľahkočitateľným jazykom. Tak možno by som dala nejaké príklady, ktoré mne tak utkveli v pamäti, tak autor sa tam zaoberá dôkazmi existencie a života Ježiša aj mimo Svätého písma, alebo rozoberá, ako sa doplňa starý a nový zákon, a tak špeciálne sa pozerá na proroctva o Mesiášovi v starom zákone. A je tam taký príklad, že bolo matematicky vypočítané, aby sa naplnilo iba 8 proroctiev v jednej osobe, tak je šanca 1 k 10 na 14. A ako vieme, tak v Ježišovi sa naplnili všetky. A taká ďalšia časť knihy, ktorá ma upútala, bol medicínsky pohľad na to, čo Ježiš prežíval pri ukrižovaní. Vo finále mi táto kniha pomohla zamyslieť sa nad tým, prečo verím, a zodpovedala mi na viacero otázok, takže naozaj posilnila moju vieru. Tak verím tomu, že podobne poslúži aj niekomu z vás. Tak vám prajem príjemné čítanie.